sebe. Máte nejakú vysnívanú krajinu, ktorú by ste chceli navštíviť? Po prípade si tam vedieť predstaviť žiť? Nie, nepredstavujem si žiť v žiadnej krajine, inej ako na Slovensku. A mne sa tu páči najviac. A skúste odôvodniť, že čo sa vám tu tak najviac páči, lebo vieme, že ľudia sa sťažujú vždy na niečo. Mne sa tu páči v podstate žitie na Slovensku. Ja tu žijem hromadu rokov, tak sa mi tu páči. Ja som bol aj v iných krajinách, ale mne sa tu páči v podstate najviac. A keby ste to vedeli porovnať, navštívili ste ktoré krajiny? Prezrate nám. Jazdil som kamionom 24 rokov, takže som navštívil, neviem, Anglicko, Francúzsko, Holandsko, Belgicko. Ja neviem, no veľa krajín, ale... Takže možno aj kvôli tej práci, že doma je len doma? Doma. Že vás to ťahalo. Vždycky ten návrat domov bol najkrajší. Uh-huh. Či máte nejakú vysnívanú krajinu, ktorú by ste chceli navštíviť alebo v nej dokonca žiť? Či si viete predstaviť nejakú takú krajinu? Tokio. A prečo práve? Skúsi nám povedať. To neviem. Tak čo sa vám tam páči? Tá kultúra, tá príroda, tá mentalita ľudí? Mentalita ľudí. Je to také exotické, že? Áno. No a vedeli by ste si predstaviť, že povedzme, že no, zajtra sa sťahujem a budem žiť v Tokiu? Vedela, áno. Určite. A nebola by tam nejaká bariéra, ten jazyk predsa len naučiť sa, alebo... Nie. Nebol by to pre vás problém, hej? Nie. Ani tak normálne nájsť si zamestnanie a všetko? Už asi tak veľmi by som tam nechcela bývať, len tak ísť tam. Ja takže len to pozrieť, hej? A nie je nejaká krajina, ktorej by ste možno, že všade je lepšie na Slovensku, tam je lepšie ako u nás doma, že niekde tak... Asi nie. Takže len Slovensko? Len tu. A vám sa to páči? Čo je to také naj pre vás? No, že som sa tu narodila, malička tu vyrastám, takže všetko je. Domov je domov. Jasné. Áno. Je nejaká krajina, ktorej by ste si vedeli dokonca predstaviť žiť? Či vás očarila, čo sa vám na nej páči? Je nejaká takáto krajina? Švajčiarsko, pravdepodobne. Už som tam párkrát bol. Je to pekné, príjemní ľudia a podobne. Takže je tam pohodlný život a dá sa tam pekne. Myslíte, že tam je lepšia životná úroveň ako na Slovensku? Určite je. Lepšia životná úroveň ako na Slovensku, ale taktiež to má svoje nevýhody. Sice zarobia tam o dosť viacej ako na Slovensku, ale taktiež o mnoho viacej zaplatia aj za všetky potraviny a podobne. Takže tak. Čo vás tam nadchlo? Bola to tá krajina, príroda alebo mentalita ľudí? Alebo... Tak najprv to bola tá príroda, samozrejme Alpy a podobne. A potom to bola aj tá mentalita tých ľudí, ako pristupovali k tomu, čo robia a podobne. V čom sa od nich my na Slovensku, povedzme, líšime najviac? Dosť si tu ľudia závidia na Slovensku. No, to je asi to najväčší rozdiel. No a tu sú niektorí ľudia, aj keď toho veľa nemajú, vyzerajú byť dosť namyslení a podobne, takže nevidím, všetko stupne do hlavy. Takže keby bola možno, že máte povybavované všetko, bývanie, prácu v tom Švajčiarsku, vedeli by ste tam predstaviť si žiť už natrvalo? Natrvalo by som to nevedel si predstaviť, lebo na Slovensku je zase niečo, čo ma fascinuje a viem si predstaviť tam ísť na nejakú dobu, ale nie natrvalo. Takže doma je doma na Slovensku. Áno, presne tak. Či máte nejakú vysnívanú krajinu, ale takú, že dokonca, že by ste si tam vedeli predstaviť ísť aj žiť? Taliansko. Povedz si nám prečo. A mentalita ľudí sa nám páči. A jedlo. A podnebie. A všetko, krajina. No, dobre. Takže keby ste vám povedali hneď, že zajtra balíme a ideme tam žiť, nie je problém? Dneska. Aký je najväčší rozdiel medzi Slovenskom a Talianskom? Ako to vnímate vy? Oni sú takí bezprostrední. Nevnímajú tak problémy asi ako my. Môžem sa aj cerky, že akú má ona vysnívanú krajinu? Tiež Taliansko. Aj, tak vy ste tam už asi boli párkrát, čo? Veľa. Aj tento rok sa chystáte? Či ste už boli? Boli. Aj vám je sveta žiť, babi, no jasné. Dobre. Druhá otázka, alebo tebe, povedz mi ty, čo sa ti na tom Taliansku páči najviac, keď už sa pýtame. To more. Samozrejme. A to, že tam je stále teplo. Uh-huh. Že ty by si tam chcela zostať aj do školy. A tá taliančina čo? Ako ten jazyk? Dobrý, ale neviem ho. A to by sa naučilo, že? Nebol by problém jazyková bariéra. Uh-huh. Čo by si tam robili, keby si tam žili? Povedz, čo by si tam každý deň robila? Neviem, išla by som na pláž. No však jasné, opalovala sa, kúpala, no jasné. Či máte nejakú vysnívanú krajinu, v ktorej by ste si vedeli dokonca predstaviť žiť? Okrem Slovenska. Aha. No, ja najradšej bývam v Banskej Hodruši, pretože tam mám taký malý domček po rodičoch a fakt to je priorita moja. Slovensko je moja priorita. Prešla som už niekoľko krajín cez moju spoločnosť.
Ale že by som tak dokázala žiť, také 3 mesiace by som dokázala žiť v Bulharsku. Tam mám teraz momentálne takú ponuku, že sa tam otvára aj naša firma, ale to veľmi zvažujem, lebo mám syna dosť takého chorého. Takže asi tak toto je. Ale najradšej mám Slovensko. A čo tu máte najradšej na tom našom Slovensku? Moju chalupu, aby som tam mohla pestovať zeleninu a tam si tak vitálne oddychnem. Je tam ticho, pokoj a potom mám strašne rada Žarnovicu, lebo tu podnikám už 20 rokov a milujem túto časť Žarnovice veľmi. Takže nikto by vás neprehovoril, že poď, ideme tu žiť, do tejto, do Talianska, hoci kde inde, do Bulharska, nie. Ono by sa mi to páčilo, len neviem reči, viete? A keď sa mám dohovárať rukami, nohami, je to dosť problém. Tak bariéra jazyková je, hej, dosť. Ešte v Bulharsku tam fajn, tam sa ešte rusky, pretože tá ruština ešte zostala niečo, ale vôbec ináč nie. Tak trošku spoznať tú krajinu, obzrieť si ju a vrátiť sa pekne na ten svoj pokojný kúsok domova. Aj teraz máme v pláne loď na Jadran a to bude milé, ale vrátiť sa po týždni domov a zase tu, byť tu. Jasne. Čo ja viem, na tom Donbase by nebolo zle. A to je kde? To bude voľa kde pri Rusku alebo na Ukrajine, neviem. Aha, čiže vás fascinuje tak táto krajina čím hlavne? No hlavne politikou. Keď to porovnáme so Slovenskom, je tam nejaký rozdiel? Na Donbase? To neviem, veď najprv tam musím ísť. No, a išli by ste tam žiť teda? Kebyže zajtra, že máte možnosť? No kľudne, no skúsil by som. A jazyk nebude robiť problém? Asi pravdepodobne, že? Ja som sa ešte ruštinu učil. No. Do 40 viem naráta, to mi stačí. No, ja.